2007. Produkcja Muty. Są posledni. Tajna idea, Shitrisa. Dupa Samenia i popóźnieni w znamieni cykienia. Mam taki pocit, że jesteśmy posledni, co otwarają oczy i prawdziwe osnienia. A kiedy uciekam ja, niekiedy stale nie stiham. A kiedy podahlam sa, tak znaczy wszystko predwidam. Idziem rowno, idzie sa rowno po cesty, nie robim skratki. Nie chcę to robić nieczesnie, choć niekiedy sa zastawim a pozriem sa do pędu. Widzę 100 tysięcy ludzi, a niekiedy kolegu odczas rozny pocit na serci sa zapichnie a boli. A dni, a noce, aż kým a neskoli, wtedy myślę w hlave sú moc prerývané, chcem aby to skončilo, nech všetko zastane. Nechcem nový deň, nechcem nových ľudí, nechcem vidieť rodinu, nechcem mojich ľudí. Je to priebaný pocit, že som posledný, duchom neprítomný, pre všetkých ležerný. Nech vidia všetci chlapi a ženy, že aký som kokot na zemi zrazený. Podbili ste mi všetci moje ego, a keď sa pýtaš prečo, ja poviem ti lebo. Pada meteorit do môjho sveta, taký pocit ako dinosaury na pokraji vyhynutia. Sme jedni z posledných, ktorí to robia vážne so stoistým pochopením, proste správne. S rešpektom pre tieto skupiny a pre ľudí, na hodiny sa oplatí a preto stále ešte hráme. Poďme, stále ešte hráme. Poďme, naložíme štafetu a tak to dáme. Mám pocit, že s vážnou tvárou rap upadá. Mám pocit, že obrana hradba už spadla. Trhá má klasika stará a idea tajná. Tak poďme tu za nás a posledný druh, tak poďme hneď zaraz, navždy prežije náš duch. Kolobeh už uzavretí, keď sa hrábe v pamäti. Len deti, čo zachádzali tam, kde sa nesvietí. Obmývali ulice, nie sú to klíše do piče. Romány z knižnice, no mne sa to už všetko zdá úplne iné. Hviezdne obsadenie interiéry ako v nemom filme. Nechodíš na tie horory, že dnes ti to vraj vyjde. Môžeš sa otočiť na päť, začať hľadať inde. Ja som hľadal akcie, či už trápne a či žiadne, stále som nakladal. A dnes na žiadosť kabaretu ťaž silu za muletu. Verím, že ty ďalší na piču to zase nepopletú. Komunitu ibo povu nevím. No bohužiaľ je nové. Je nové, je dobré, no mňa nepresvedčíš. Lepší ako staré, mám názor postavaný na tom obrovskom ale. Čo bolo v sále ľudí, malo srdca viac. A to ma tam zaujalo, jak pohľad na mesiac. Vtedy som to cítil a teraz je to v piči. Uniká mi to, čo som mal rád, úprimnosť, cít, energiu, láska k hudbe. Teraz máme z rapu parodiu, keď niekomu drpe a sa tuží po to. Čo majú tí, čo makajú už dlhé roky a videli rapu kroky. A sú s ním viazaný vzťahom takým, akým dnes. Na dobu dne málo kto, nie som starý pes, ale cítim ešte takto to. Meníš pohľad na subjekt, nemáš nikoho naokolo, sa ponáhľaš na útek. Tvá kronika, posledný mohikán, teraz len premietam, na čo sa pamätám. Jak to bolo, jak to je, čo zostáva, čo mizne. Vyzerá to mizerne. Doba sa mení a hip-hop už není v znamení cítenia. Mám taký pocit, že sme poslední, čo otvárajú oči pravdivého znenia.